Poď. Pri dnešnom pokuse som sa rozhodla vám ukázať, ako sa správajú jednotlivé kvapaliny, keď majú rôznu hustotu. Vybrala som si med, olej a vodu. Budem to nalievať do tejto fľašky. Čo tam ide ako prvé? Prvé tam ide ako med. Ako med, áno. Čiže prvé, čo ide, tak je tam med. Výborne, zatvoríme. Druhé tam ide olej. Nie voda. Olej. Olej. Dobre. A čo bude posledné? Posledné bude voda. Tak, počkáme. No a čo sa tam vlastne stalo? Čo nám ostalo čisto na spodu? Na spodu nám ostalo med. Áno, ostal nám med. To znamená, čo sme zistili? Že med má najväčšiu hustotu, preto je dole. Potom čo išlo hore? V strede je voda. V strede je voda, výborne. A čo je hore? Na vrchu je olej. A na povrch sa dostal olej. Výborne. Čiže kde sme sa to učili? Učili sme sa pri difúzii, že niektoré látky sa premiešavajú a niektoré sa nepremiešavajú, takže tu vlastne tá difúzia nefunguje. Výborne, Barbora, ja vám ďakujem.